To bol vlastne taký hlavný motor, prečo som sa rozhodol napísať vlastne túto knihu Vymotávač, pretože keď som sa do toho ponoril hlbšie a potom si zrovnával tú paralelu s realitou, tak som bol už sám prekvapený, aké je to silné, ako to môže veľmi efektívne fungovať. Ako primárny impuls, prečo vôbec ma manipulatívne techniky začali zaujímať, je, že sám som bol, by som povedal, obeťou manipulatívnych techník, ktoré som si uvedomoval až neskôr, aj keď iného typu alebo charakteru, pretože to boli, by som povedal, manipulatívne techniky vo vzťahu, aj keď nie v osobnom, ale proste v pracovnom prostredí. A keď som konečne z tohto toxického pracovného prostredia mal možnosť odísť, alebo spravil to rozhodnutie, že som odišiel, tak až vtedy som si to začal naplno uvedomovať vlastne, aká je to veľká sila a ako to človeku vie zasiahnuť do života. No a neskôr mi, povedal by som, osud alebo náhoda prihrali do cesty stretnutie s človekom, ktorý sa profesionálne, by som povedal, venoval ovplyvňovaniu ľudí ako obchodník. To znamená, že predával určité produkty, ale predával ich spôsobom, že maximálne manipuloval s rozhodnutiami ľudí a samozrejme, keď mi to takto povedal na prvú, tak ja som tomu absolútne nechcel veriť. Že vôbec je to možné, pretože on mi hovoril veci, že dokázal bez osobného kontaktu len na telefón v podstate vytvoriť takú atmosféru, že ten človek na druhej strane linky sa rozhodol poslať mu ako úplne neznámemu človeku pomerne veľké množstvo peňazí. Bavíme sa radovo o tisícoch až desiatkách tisíc eur, len bez toho, aby sa s ním stretol. Čo som ja samozrejme považoval za absolútne nemožné a považoval som to za jeho nejakú možno osobnú egocentrickú fabuláciu. Ale on sa nedal a začal mi rozprávať celý jeho príbeh profesionálny, ako to vzniklo, na čom je to postavené, ako to funguje. A samozrejme tam potom človek už vidí obrovské zhody s cirkvami, vidí tam obrovské zhody s politikou, s tým, ako sa politici vyjadrujú, aké techniky používajú, na aké slabiny cieľia pri ľuďoch. A samozrejme všimnúť si to môžete potom aj pri obchodných rokovaniach, pri reklamách na obyčajné produkty, ako sú podvedome vyvíjané tlaky na kúpu a ako sú podvedome vyvíjané, by som povedal, tlaky na porovnávanie sa s ostatnými a ako sa médiá dokážu hrať s našimi viac menej rozhodovacími procesmi. To všetko je viac menej v tejto knihe dopodrobná, veľmi hĺbkovo napísané, ako to funguje. A aj napriek tomu, že ani ja som tomu na začiatku neveril a prišlo mi to absolútne neuveriteľné a priťahnuté za hlavu alebo za vlasy. A hlavne som si myslel, že ja tomu nikdy nemôžem podľahnúť, tak až keď som sa tomu začal veľmi hĺbkovo venovať, tak som pochopil, že ako veľmi sme každý deň ovplyvňovaní rôznymi týmito technikami. Okrem tých samotných techník, ktoré sú popísané a v podstate vysvetlené, ako fungujú, tak samozrejme sú v tej knihe vysvetlené aj určité mechanizmy, ako sa vieme voči tomu brániť a ako si tie techniky všimnúť a nejakým spôsobom následne byť schopný rozlíšiť, čo je už útok na našu myseľ a čo je povedzme len obyčajný marketing alebo obyčajné promo, ktoré není prioritne úplne zištné alebo vlastne prioritne neútočí na to, aby sme spravili nejaké rozhodnutie len za účelom získania nejakých našich peňazí.